Spoločenstvo niečo vo mne tak začalo. Preto som jednoducho hľadal, kde môžem nájsť to naplnenie, kde môžem nájsť Boha čo najviac. Pán nás pomáha, dáva nás silu od nás, čo si očakáva. Ja som vlastne vtedy videla živý vzťah s Bohom. Sme cítili, že Boh cez nás môže vytvoriť niečo, čo dlhé roky bolo skryté.